Bol Horváth Lehel. To bol tiež jeden z nich. A on je mŕtvý či zavretý? On je zavretý teraz. Hej. No on bol ten, čo sa prizná, že osobne zastrelil Šátora. Aha. On aj predtým, keď som bol v 10., ten policajný prezident, tak aj on, aj Kádár, aj viacerí odsvedčili, že ako bol zavraždený, ako tí bratia Rajsovci, vlastne on bagrom ich zakopal, tak on nám ich vykopal ich, vedel, kde sú zakopaní. Proste ten Horváth už vtedy bol vlastne kajúcník v tom roku 2010. Vtedy sme vypočúvali ďalších ľudí a vlastne sme sa dopracovali k tomu, že sme mali svedecké výpovede, že kto konkrétne strieľal v tom bare Fontána. Len potom padla vláda, ja som išiel do civilu, potom už neviem, čo sa s tým dialo. Až potom v roku niekedy 15-16 zase začali tých kajúcníkov, zase sa to tam oživilo a potom vlastne až boli odsúdení. Viete, to je ten problém, že tu sa nazýva mafiou už kadečo. No. Aj títo chlapci, čo boli títo akože mafiáni, to nebola až vyslovene mafia, to boli podľa odbornej terminológie pouličné gangy. No, s tým súhlasím. No, lebo vyššia štruktúra je zločinecké skupiny, potom zločinecké organizácie mafiánskeho typu. Vždy som bol s nimi, furt, každú nočnú skoro, vždy, aby sa nebáli. A tak hovorím si, no tak keď nechcú policajti, tak už teraz musím volať kukláčov, lebo ja som nechcel s kukláčmi robiť tie poriadky, aby som chcel, aby mali rešpekt z normálnych policajtov, nie z kukláčov, lebo tých sa báli. Jasné. Aby mali rešpekt, aj keď vidia policajta v uniforme, aby radšej uhli, proste nemohli parkovať v zákaze, nemohli po peších zónach chodiť, nemohli robiť bordel niekde. Viete, toto sme zabezpečili a ľudia sa tešili, že vlastne to není, jak to bolo za tých Pápajovcov. Hej. No,